Zdravím vás, opět na svém kanále Chlapec jediný. Pán Gombík mi spravil radost na moju 30-ku. Tam mi poslal tuto bábiku. Takže pán Gombík, ďakujem. Veľmi si toho cením, ako kúkam na to, ako je to technológia medzi jednorúčkou a dvojrúčkou. Je to homelite. 6 Super 2 SL. Komplet hliník. Je celkom lahučka, som ho dal na váhu, má to 4,5 kg, takže zeberte do úvahy, je to 76. ročník a váži 4,5 kg. Čakaj. Trošku poprehovárať. Čo sa mu nechce. Ale bolí ho karburátor, ten treba ešte trošku doštelovať. A bude to krásavica. To je pán Gombík. Ďakujem.